Vitajte. V dnešných zaujímavostiach ku káve vám prezradíme, prečo starovekí Egypťania používali drevené podložky namiesto vankúšov a aj to, prečo svetoznáma módna značka necháva svoje nepredané veci spáliť. Tak poďme na to. Turecké pohraničné mesto Kilis je domovom desiatok tisíc utečencov, ktorí utekajú zo Sýrie zmietanej vojnou. Novomanželia, ktorí sa zosobášili v roku 2015, sa rozhodli, že namiesto toho, aby minuli rodinné úspory na hostinu pre svojich svadobných hostí, darovali peniaze na jedlo pre 4000 utečencov v Kilise. Mysleli si, že organizovanie banketu pre rodinu a priateľov je zbytočné, keď ľudia žijúci blízko nich potrebujú jedlo. Americká rodina sa dlhé roky venovala ťažobnému drevorubačstvu. Na fotografii sú so svojím rekordérom. V roku 1892 vyrúbali približne 1341 rokov starú sekvoju, ktorá merala viac ako 100 metrov. Tento obrovský strom pomenovali Mark Twain. Jeho práca je ťažká a dosť nebezpečná, ale tento otec sa stal slávnym, keď mu jeho dcéra dala rozprávkové krídla, aby bol v bezpečí. Keith Anderson zdieľal fotografiu nemenovaného elektrikára, ako stál na rebríku, zatiaľ čo postroj ho držal pripojený k vysokému elektrickému stĺpu, na ktorom pracoval. Podľa Andersona mužova dcéra práve zistila, čím sa živí. Keď sa mladé dievča dozvedelo, že jej otec je pochôdzkár, čo je nebezpečná práca, rozhodla sa, že mu dá svoje rozprávkové krídla, aby mohol byť pri práci v bezpečí. Egyptská zbierka Múzea Glencairn obsahuje niekoľko predmetov súvisiacich s opierkou hlavy, staroegyptským vankúšom vyrobeným z dreva. Návštevníci egyptskej galérie Glencairn sa často pýtajú, aké by to bolo spať na drevenom vankúši. Verilo sa, že opierky hlavy magicky chránia spiaceho v noci a tiež večne po smrti. Niektoré štúdie hovoria o tom, že opierky na hlavu slúžili aj na to, aby si Egypťania, hlavne Egypťanky, nepokazili účes. Vedecké výskumy nám hovoria, že naučiť sa hrať na nástroj je dobré pre váš mozog a tak by snáď nemalo byť prekvapujúce, že tí najmúdrejší z nás počúvajú inštrumentálnu, klasickú hudbu. Nedávny článok identifikoval vzťah medzi inteligenciou a hudbou bez textov. Zistili sme, že inteligencia je významným prediktorom preferencie inštrumentálnej hudby, píše sa v abstrakte štúdie. Cherofóbia zatiaľ nie je široko používaná ani dobre definovaná a nie je ani v najnovšom vydaní diagnostického a štatistického manuálu duševných porúch DSM-5, ktorý je hlavným zdrojom na diagnostikovanie stavov duševného zdravia. Ale podľa Healthline niektorí medicínsky experti klasifikujú cherofóbiu ako formu úzkosti. Niekto, kto má cherofóbiu, pravdepodobne nie je stále smutný, jednoducho sa vyhýba udalostiam a činnostiam, ktoré by mu mohli priniesť šťastie. Strach zo šťastia nemusí nutne znamenať, že človek neustále žije v smútku, len sa bojí šťastných udalostí, lebo verí tomu, že po šťastí príde niečo smutné. Louis Vuitton je známa značka, ktorá je populárna vo výrobe luxusných módnych predmetov, ako sú topánky, hodinky, šperky, doplnky, slnečné okuliare. Spoločnosť predáva svoje produkty v 50 krajinách s viac ako 460 predajňami po celom svete. Všetci vieme, aké drahé sú produkty Louis Vuitton, no táto módna značka na konci každého roka spáli všetky svoje nepredané tašky a kabelky. Namiesto toho, aby Louis Vuitton upravil alebo daroval nepredané produkty, nechá ich všetky spáliť. Spoločnosť to robí preto, aby nepredávala svoje produkty za nízke ceny, aby si zachovala exkluzivitu, ktorou je Louis Vuitton známa. Ďalším hlavným dôvodom tohto činu je zákon USA, ktorý sa nazýva vrátenie cla. Podľa tohto zákona, ak je niečo dovezené do USA po zaplatení cla zničené, s oznámením colnici clo sa vráti spoločnosti. Keďže tašky Louis Vuitton majú veľmi vysoké colné sadzby, ktoré sú v priemere okolo 15 až 25%, spoločnosť kompenzuje svoje straty tým, že dostane clo späť. A sme na konci tohto videa. Veríme, že sa vám video páčilo a podporíte nás lajkom a odberom. Vidíme sa pri ďalšej časti.